Aké sú duchovné príčiny chorôb uší? Zaujímate sa o duchovné príčiny chorôb? Ste tu správne. Základným východiskom je to, že za konkrétnymi zdravotnými ťažkosťami nachádzame aj príčiny na duchovnej úrovni. To negatívne, čo človek prežíva vo svojom vnútri, sa v dlhodobejšom rámci prederie na povrch ako choroba. Teraz si konkrétne predstavíme duchovné príčiny chorôb uší. Odhaľme si spolu postupne tajomstvá psychosomatiky. A pokiaľ sa chcete dozvedieť ešte viac o tejto problematike, pokojne budeme pokračovať aj v ďalších videách s inými zdravotnými problémami. Len nám dajte vedieť v komentároch, či máte záujem. Ale vráťme sa k ušiam a ich chorobám. Uši a sluch ako taký nám sprostredkovávajú zásadné informácie z prostredia. Podobne ako pri očiach, keď sú problémy s nimi spojené s tým, čo človek nechce vidieť a bojí sa toho, tak pri ušiach ide o obdobný kontext. Ide o strach z toho, čo by si postihnutý vypočul o sebe, najbližších, vonkajších aj vnútorných súvislostiach. Často je strach z vypočutia informácií o sebe spojená aj s hnevom. Je to tak pri bolesti uší. Intenzívna bolesť uší je napríklad prítomná u detí, ktoré si musia vypočuť veci, ktoré počuť nechcú, pričom je rodičmi či vychovávateľmi brzdený spontánny prejav emócií. Táto bezmocnosť sa potom pretaví do bolesti uší. Šumenie v ušiach signalizuje konflikt súvisiaci s tým, čo by človek chcel počuť a čo v skutočnosti počúva. Šumenie v ušiach je dôsledkom neochoty prijať to, čo mu je hovorené. Hluchota je z duchovného aspektu spôsobená dlhodobým odmietaním načúvať druhým. Človek, ktorého dostihuje hluchota, nie je schopný načúvať druhým, ale ani sám sebe. Neakceptuje seba a ani druhých. Tvrdohlavo odmieta, izoluje sa, uráža sa za maličkosti. Zápaly uší sú taktiež spojené s neochotou prijímať to, čo hovorí okolie, a tiež hromadenie agresie. Pričom zápal uší u detí môže súvisieť s neschopnosťou vyjadriť pocity strachu. A to by bolo k problematike duchovných príčin chorôb uší od nás v stručnosti všetko. Zaujalo vás video? Budeme vám veľmi vďační za palec hore, odber a tiež komentár. Ďakujeme!